Predstav si, že si práve prerobil svoj dom. Široko ďaleko nemá nikto krajší, navyše v ňom máš veľmi cenné veci. Určite budeš chcieť aj psa, ktorý by dom strážil. Takisto to funguje s tvojim Android mobilom. Máš tam cenné informácie, osobné údaje a možno aj bankový účet. Nechceš o nich prísť, že? Riešením je antivírus. Je to ako taký pes, ktorý je pozornejší ako my ľudia a stráži, aby sa k tvojim informáciám nedostal niekto, kto by ich vidieť nemal. Skvelou voľbou je napríklad Asset Mobile antivírus, ktorý si stiahneš z obchodu Play. Osobne ho používam už roky a pred pár rokmi mi zachránil jeden telefón, na ktorom mi vyskakovacia reklama chcela stiahnuť škodlivý vírus, no Asset ju automaticky odstránil. Antivírus je teda ako taký pes, ktorý vystraší každého zlodeja. Vždy maj ale na pamäti, že aj pes si niekedy rád pospí, prípadne ho môžu rozptýliť dobrým jedlom a môže sa stať, že sa zlodejom podarí preniknúť a okradnúť ťa. Preto netreba bezhlavo sťahovať všetko, čo uvidíš, ak antivírus škodlivú aplikáciu nebude poznať, prípadne sa hackerom podarí antivírus obísť. Môžu sa dostať k tvojim osobným súborom, sledovať ťa, odpočúvať cez mikrofón a veľa ďalšieho. Antivírus je ale vec, ktorú by si určite mal v telefóne mať, inštalácia zaberie pár sekúnd.